V piatok do poludnia sa žiaci a učitelia základnej školy Letná stretli s jedným z najobľúbenejších slovenských autorov literatúry pre deti a mládež. Daniel Hevier zavítal do Popradu pri príležitosti konferencie Učíme pre život. Našiel si čas aj na popradské deti, ktoré chce aktívne zapojiť do príbehu novej knihy. Medzi najúspešnejšie vzdelávacie metódy patrí najmä schopnosť žiakov zaujať. Svoje o tom vie práve spisovateľ Daniel Hevier, ktorý už roky púta pozornosť detí nielen svojimi knižnými príbehmi, ale aj energickými besedami na školách. Inak to nebolo ani v Poprade. To je ale škandál pána Beka. Učím ich rozvíjať fantáziu, učím ich, aby sa našli sami seba, aby našli svoje talenty. Samozrejme, dnešné deti sú už trošku netrpezlivé, človek musí ich vedieť zaujať, preto som tu mal aj klavír, preto som im aj spieval, dokonca som im aj repoval, takže takto všetko využívam, všetky moje záujmy a schopnosti, aby som na tú hodinku im odovzdal tú svoju misiu, že vlastne čítať je krásne a že aj tá škola môže byť miesto, kde sa stretnú s takou radosťou. Napriek moderným technológiám, ktoré dnešná doba ponúka, táto beseda ukázala, že záujem o knihu ako takú zo strany detí stále pretrváva. Sme veľmi radi, že práve v marci mesiaci knihy navštívil našu školu. Deti sú nadšené, podnietil v nich záujem o čítanie kníh svojou kreativitou, napaditosťou. Aj som repoval a dobre to bolo, pretože nám ten pán Hevier rozprával, prečo ho to baví, čo ho doviedlo ku písaniu kníh. Mňa zaujímalo najviac, že si môže písať knižky aj zo svojho života. V knihe je možno rodina, zvieratá, vzťahy a rôzne aj vymyslené postavy. Bol to pre mňa veľký zážitok vidieť Daniela Heviera, pretože ja žiadneho spisovateľa som nevidel, toto bol môj taký prvý zážitok. Páčilo sa mi to, bolo to niečo iné ako doteraz, čo sme robili v škole a odniesla som z toho, že mám ísť za tým, čo chcem robiť. Začnem asi viac čítať knihy. Žiakov na základnej škole Letná motivoval k čítaniu neobyčajnou formou. Že my sme chceli, aby sa priamo s našimi deťmi stretol a vlastne aj nás pozval do projektu, čo sme my privítali, pretože deti môžu vlastne sa podieľať na tvorbe jeho knihy a bude to ich spoločné dielo. Ten projekt je postavený tak, že síce prvá knižka je už napísaná a vydaná, ale bude pokračovanie, kde môžu deti posielať svoje obrázky, námety, dokonca tam môžu vystupovať ako postavy. Cieľom je zaktivizovať žiakov, aby sa na knihách nepodielali len pasívnym čítaním, ale aby sa príbehom dokázali čo najviac priblížiť, či sa v nich našli. Svoje skúsenosti a rady prišiel známy autor odovzdať do Popradu aj v rámci konferencie vzdelávania Učíme pre život.